Viete, kedy dieťa potrebuje vaše bezpodmienečné prijatie? Ešte predtým, ako sa narodí. Ak má pri sebe osobu, ktorej môže veriť a ľúbi ho bez podmienok a za každých okolností, má najlepší základ, aby sa z neho stal spokojný, optimistický a dôverujúci dospelák, ktorý pozná svoju hodnotu. Ak to tak nie je, nastáva problém, ktorý však môžeme pomôcť riešiť my všetci. Ak sú rodičia detí chladní, na nič a na nikoho nemajúci čas, takéto deti sa počas výchovy naučia, že dospelých okolo seba nemajú. Vyrastú z nich síce výkonní a schopní ľudia, ale budú bez akýchkoľvek emócií a nebudú vedieť vlastne prejaviť základné pocity, ktoré ich vlastné deti potrebujú, ich partneri potrebujú vedieť, že sú tu pre nich a že ich majú radi, že ich prijímajú. Vždy tu existuje riešenie.